Ideme na to, pán Myšiak. Dávajte si pozor na nohu a dodržujte, čo som vám povedala. Onedlho budete znova ako rybička. Nemáte za čo. Rada som vám pomohla. Čo je? Našiel si hodiny? Chceš byť ako hodiny? Utekáš? Ponáhľaš sa niekam? Nie. Ty meškáš? Ja meškám, a to na dôležité stretnutie. Na oslavu princeznej Celestie v Sugar Cube Corner. Princezna príde na večierok do Ponyvillu. Všetci sme sľúbili, že tam budeme, ale ja to nestíham. Ako vyzerám? Nemala by som niečo priniesť? Musím ísť. Už sa to začína. Zmeškám to. Ďakujem, Anielik. Vieš, keby si mi to nepripomenul, zabudla by som na to. Nešla by som tam a všetci by sa čudovali, kde som. Jasné, už letím. No, dobre, tak neskôr. My little pony, my little pony. My little pony. Poznám význam slova kamarát. My little pony. Viem, čo všetko môže priateľstvo dať. Dobrodružstvo, zábava. S priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme. Nás puto spája nádherné. Je to My little pony. Už to viem, verných priateľov má. My Little Pony, priateľstvo je magické. Takže, Vtáčí ako pacient. sa vlastne dá stať členom princezninej kráľovskej gardy? Aký máte plat? Haló? Vnímate ma vôbec? Wow, ste vážne dobrí? Až príliš nuda. Zvládla som to. Stať! Kto ste, slečna? Nikto. Nebojte sa, pôjdem domov. To je v poriadku, páni. Ona je na zozname. Ďakujem, Twilight. Som taká rada, že si to stihla, Fluttershy. Bez teba by to nebolo ono. Ako sa všetci máte? Dobre? Tak fajn. Môžem vám ešte niečo priniesť, zlatička moje? Teda chcem povedať, vážení hostia. Všetkého máme dosť, milí kejkovci. Prepáč, že meškám, ale musela som sa postarať o jedného pacienta. Ty a tá tvoja láskyplná starostlivosť o zvieratka. Princezna Celestia si ťa hneď obľúpi, uvidíš. Teda v to dúfam. No, som si istá, že áno. No teda, myslela som, že len ja som nervózna na spoločenských udalostiach. O to nejde, len chcem, aby si vás princezna Celestia obľúbila. Ale veď nás už videla aj predtým. A čítala o vás v mojich listoch, ale teraz s vami poprvýkrát strávi nejaký čas. Chcem, aby ste na ňu urobili dobrý dojem. No, som si istá, že sa nemáš čoho obávať. A okrem toho, toto je neformálna udalosť, nie? Nedotýkajte sa ma! Pozor na šaty. Opatrne, lebo to na mňa vyleješ. To vyzerá veľmi lákavo. Čo je to? Ale pôjde to vyprať? Ďalej s tým odo mňa? Možno je to predsa len trochu formálnejšie. Čo z tohto je šalát a čo je predjedlo? A ktoré mám jesť ako prvé? To je jedno, nie som hladná. Netráp sa, Twilight. Tvoje kamarátky možno nie sú dokonalé, ale to si princezna určite nevšimne. Zákusky sladkosti koláče! Čokoládová fontána, úžasné! Budete to jesť? Hej! Odpuste nám to, vaša výsosť. Ale to je v poriadku, ďakujem.
tú šálku. Vybavím to, miláčik. Ďakujem. Nemáte za čo, veličenstvo. Ešte raz ďakujem. Vďačne, veličenstvo. Stačí. A čo ty, drahá, si Fluttershy však? Ja? Áno, vaša výsosť. Z listov od Twilight Sparkle som vyrozumela, že sa staráš o potreby zvieratiek z lesa. Áno, veľmi rada sa starám o zvieratká. To aj ja. Ako princezná sa snažím starať o bytosti veľké aj malé. Nič pre mňa nie je dôležitejšie ako blaho všetkých mojich poddaných. Á, Filoména, tak ako? Zobudila si sa? Prosím, pozdrav našich drahých hostí. No teda, Áno, je dosť zaujímavá však. ja som ešte nikdy nevidela takéhoto tvora. Už poďte, starosta žiada o audienciu. Naozaj? No, keď musím, tak musím. Je mi to veľmi ľúto, ale je čas tento náš večierok ukončiť. Starosta ma požiadal o audienciu. Viete, povinnosti. Ďakujem vám za toto príjemné popoludne. Bolo mi cťou vás lepšie spoznať. A konečne sa môžem najesť. Už umieram od hladu. Ostaňte tam, kde ste. Chcem mať čistú cestu k východu. Ani sa nepohnite a mojim šatám sa nič nestane. Nehýbte sa ani hnúť! No, Spike, neviem, ako to všetko s princeznou prebiehalo, ale viem, že sa tu aspoň nestal žiadny väčší trapas. Ty chúďatko malé, ako si sa vôbec dostala do tohto stavu? Ale neboj sa, moja drahá Filoménka, ja ťa vyliečím. Bude to láskavosť pre princeznú. Ona totiž nemá dosť času, aby sa o teba starala. Som si istá, že to princezná ocení. Dobrý poník, radšej ťa hneď uložím do postele. Tak. Je to oveľa horšie, ako som si myslela. Okamžite potrebuješ lieky. Nech sa páči, Filoména, toto ti pomôže. Len to prehltni. Toto doktorka Fluttershy čakala. To vždy zaberie. No, takmer vždy. Na uzdravenie nie je nič lepšie ako domáca polievka. No tak, nemôžeš sa vyliečiť, ak nebudeš spolupracovať. Vidíš, to je ale dobrota. Určite ti to bude veľmi chutiť. Ide vláčik šišiši, ide vláčik šišiši. Svätý poník. Neboj sa, Filoména, ja viem, čo ti pomôže. Počkaj tu chvíľu, to bude pravé orechové. Pozri, Filoména, priviedla som ti kamaráta, aby ti trochu zdvihol náladu. Hemingway bol tiež chorý, ale keď mi dovolil, aby som mu pomohla, rýchlo sa uzdravil. Však, maličký. Pozdrav svoju novú kamarátku Filoménu. No, pozrime sa, myslím, že sa mu páčiš. Tak a teraz ty, Filoména. Skús to, nehanbi sa.
Dobrý pokus. Už viem, čo ti pomôže proti škrabaniu v hrdle zvlhčovač. Osviežujúce. Ako sa cítiš teraz, Filoména? Je to lepšie? To nevadí. Skúsime iné spôsoby, ako ti pomôcť. Neboj, uzdravíš sa, určite. Čo napríklad? Aromaterapia. Teplý kúpeľ? Liečivé oleje? Skalpel. Leukoplast. Perie. Filoména, myslela som si, že ťa dokážem nejako uzdraviť, ale už som vyskúšala všetko, čo sa dalo. A pozri sa, vyzeráš ešte horšie ako predtým. Ahoj, Fluttershy. Prišla som ťa pochváliť a poďakovať za to, že si dnes na princeznú urobila taký dobrý dojem. Preboha, čo tu robí Celestín miláčik? Nemohla som tamto chúďatko nechať, potrebovala moju pomoc. To nie, bože môj, toto je vážne zlé. Nemohla som len tak odísť a nič neurobiť. Ale nie je to tvoje zvieratko. Musela som jej predsa pomôcť. A nikomu nič nepovedať, nepýtať sa, či môžeš? Ale... Ja viem, že si to myslela dobre, ale musíš ju princeznej okamžite vrátiť. Ale... Máš pravdu. Dobre, tak teda... Poďme. Ak budeme rýchle, vrátime ju skôr, ako si niekto všimne, že zmizla. Vraj tu nájdeme Twilight Sparkle. S ľútosťou vám oznamujeme, že kráľovský miláčik je nezvestný. To vážne? Bože, to sú veci. To je tým suchým nočným vzduchom. Ale teraz je deň. No ale teraz je vzduch ešte suchší. A vy, páni, poponáhľajte sa, ak chcete nájsť princezninho miláčika. Filoménu však, ale ďakujem, že ste ma informovali. Dovidenia. Čo to robíš? Ideme predsa vrátiť Filoménu. Teraz je už neskoro. Ale prečo? Nemáš ani poňatia, čo by princezna urobila, keby zistila, že si vzala jej domáceho miláčika. A ty to vieš? Vlastne? Nie. Ale určite to nie je nič dobré. Čo ak ťa vyhostí z Ekvestrie? Alebo ťa dá zavrieť do hladomorne? Alebo ťa vyhostí a zavrie ťa do hladomorne na mieste, kam ťa vyhostila? Naozaj si myslíš, že by to princezna urobila? No dobre, niečo také by zrejme neurobila, ale naozaj to chceš riskovať? Mne ide len o to, aby sa táto úbohá malá Filoména uzdravila. To je od teba veľmi šľachetné. Napíšem ti, keď ťa vyhostia. Teda ak nevyhostia aj mňa niekam, kde nie je pošta. Potom budeš písať ty mne. Platí? Twilight, prosím ťa, pomôž mi vyliečiť Filoménu a potom ju môžeme vrátiť princeznej. Všetko bude v poriadku. Dávala si jej už nejaké lieky? Chcela som, ale odmietala ich. Tak ich do nej musíš dostať. Nemôžeš byť na ňu taká mäkká, Fluttershy. Pacient ťa predsa musí poslúchať. Nech sa vyrovná a začne znovu lietať. Ona nevie lietať. Žiadne výhovorky! Hotovo. Takže, čo ďalej? No, stále si vytrháva perie. Teda to, ktoré jej nevypadne same z toho kašľania. A je to... Veľmi sa jej to nepáči. Musí to pretrpieť. Chceš, aby sa uzdravila, nie? Isté, že ale... Ďalej! No, potrebuje si odpočinúť na lôžku, ale nedokážem ju udržať v pokoji. Tak, to by sme mali.
Je to pre tvoje dobro, Filoména, naozaj. Prosím ťa, upokoj sa a skúsi trošku pospať. Čo je to tu za polievku? Nádherne vonia. Uvarila som ju Filoméne, ale nechcela ju jesť. Zje ju a basta. Počkaj, kam ideš? Nie, Filoména, vráť sa! Čo robíte, prečeky? A ja chcem. 1, 2, 3, štart! Prepáč, Hej! prepáč mi to. Daj ma dole! Čo to má znamenať? Prepáčte, ale hľadáme. Princeznín miláčik! Filomena, prosím, poď dole. Mohlo by sa ti niečo stať. Ja ťa chytím. Čo sa to tu deje, poníky? Twilight? Áno, vaše veličenstvo. Stalo sa veľké nešťastie. Všetko je to moja vina. Nie, princezná. Fluttershy mala dobré úmysly. Je to moja vina. Ale ja som to spôsobila. Ty si chcela iba pomôcť. Ale nepomohla som. Môžeš to nechať na mňa. Mne možno dá milosť. Ale je to moja vina. Nie, je to moja vina. Nie, je to moja vina! Počkať, o čom je vlastne reč? Ďakujem, že sa ma snažíš chrániť, ale princezná Celestia, to ja som zobrala vášho maznáčika. Chcela som tomu chúďatku iba pomôcť, vyliečiť ju a potom vám ju vrátiť, prisahám. Takže, ak ma teraz vyhostíte a zavriete ma do hladomorne tam, kam ma vyhostíte, viem, že si to zaslúžim. Už prestaň s tými žartíkmi, Filoména. Všetkých to tu len desí. Tomu nerozumiem. Čo to je? Čo sa stalo s Filoménou? Toto je Filoména. Je to zaujímavý tvor, ako som ti už povedala, ale to sú všetky fénixy. Nemám pravdu? Čože? Fénix? Fénix je pozoruhodný, čarovný vták. Väčšinu času býva úplne zdravý a šťastný. Ale z času na čas sa musí znovu zrodiť z popola, zhodí perie a zhorí. Podľa mňa je to trochu melodramatické. A vždy, keď znova povstane, je zdravý a svieži. Je to bežnou súčasťou života Fénixa. Obávam sa, že naša malá Filoména využila príležitosť a vystrelila si z teba. Ospravedlň sa jej, mladá dáma. Takže vy ma nevyhostíte? Ani ma nezavriete do hladomorne? Ani mi to neurobíte na mieste, kam ma vyhostíte? Samozrejme, že nie, môj malý poník. Ako ti to pre Boha mohla napadnúť? Zrejme mám príliš bujnú fantáziu. Fluttershy urobila všetko, čo bolo v jej silách, aby sa postarala o Filoménu. A ja si to vážim. Mala si srdce na správnom mieste. Ale keby si sa ma opýtala, povedala by som ti, že je to Fénix a ušetrila by som ti starosti. Ja viem, nemala som sa spoliehať na domnienky. Odteraz sa budem pýtať, kým vezmem veci do vlastných rúk. Mám vám o tom poučení napísať list? Nie, to nebude potrebné. Budem si to dobre pamätať. Je nádherné. Ďakujem, Filoména. A určite sa na teba nehnevám.
Počúvaj, ako by sa mohla urobiť ten epizód.